Dneska mám na starosti vyvážanie parašutistov do oblakov. Je to obrovská zodpovednosť, ale som rada, že môžem byť súčasťou majstrovstiev Slovenska v pilotovaní padákov. Je to tak. Meškajú mi tí parašutisti, meškajú. Nachádzame sa teda na letisku v Očovej, kde prebiehajú majstrovstvá Slovenska v pilotovaní padákov. Je to súťaž najrýchlejších parašutistov Slovenska. Keď ja som skákal prvýkrát, tak mal som adrenalínu viac než dosť. Ja si myslím, že som patril k tým, ktorí majú najviac strach v tom období, keď sa začalo skákať, ale postupom času som sa na to zvykol. Ale pokiaľ to človek nezažije, tak netuší, o čom hovorím. No tak prišli sme pozrieť kolegov, parašutistov. Ja som začiatočný parašutista tiež. Toto s krásnou mojou priateľkou a malí kolegovia. Troška také odreagovanie od nejakých iných akcií, ktorých je tu spústa. Každému to určite odporúčam, alebo aspoň si to vyskúšať si ten tandemový zoskok. Pre ľudí mám pripravenú jednu špeciálnu novinku, alebo teda respektíve špeciálnu akciu, že tí, ktorí sa dnes zaregistrujú tu na mieste, tak si priamo dnes z nich vylosujeme a dvaja si tu skočia tandem pred všetkými. Tak vy ste vyhrali tandemový zoskok, ako sa cítite? Trošku rešpekt, trošku sa teším, trošku bojím, také všetko dokopy. Super, doporučujem, áno, určite kto nevyskúšal, tak nech ide. Musím ísť, lebo prišiel ma vystriedať ozaj smietlivou. Škandál, zo všade ma vyhadzujú. Prineste mi druhé lietadlo! A hneď!